A teraz dovolte, aby som odozdala slovo tým, ktorí vlastne aj sa týmito problémami zaoberajú dlhšie. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Že zamestnávanie občanov so zdravotným postihnutím v chránených zmeniach má obrovský význam, to dokumentuje aj tá skutočnosť, že napriek tomu, že v zákone o službách zamestnanosti je stanovený povinný podiel zamestnávania občanov so zdravotným postihnutím, zamestnávateľmi, ktorí zamestnávajú viac ako 20 občanov v podiele 3,2%, tak sa toto neplní. Čiže našou snahou je, aby sa zamestnali na voľnom trhu práce, ale žiaľ to nejde. V roku 2011 1716 podnikateľov platilo radšej odvody, ako by zamestnali občanov so zdravotným postihnutím. Ak sa to prepočíta, že koľko to vyšlo tých podnikateľov na jeden mesiac, a vyjde číslo 204 eur. To znamená, je to oveľa nižšia suma, ako by museli zaplatiť zamestnancovi, ktorí by mu zaplatili iba minimálnu mzdu. Čiže ten zamestnávateľ, keby zamestnal občana so zdravotným postihnutím, by to stalo 415 eur. Mnohí si neuvedomujú, že vlastne tých 415 eur by sa im určite vrátilo v väčšom podiele, ako si momentálne myslia, lebo ešte nemajú skúsenosti. A že ľudia so zdravotným postihnutím potrebujú prácu a že chránené dielne boli práve tým miestom, kde našli tú prácu, vtedy, keď sa nemohli umiestniť na otvorenom trhu práce, svedčí aj tá skutočnosť, to sú štatistické údaje z minulého roka, že napríklad výška čiastočného invalidného dôchodku v priemere na mesiac je 195 eur. To znamená, ten človek je nútený si nájsť ešte z dôvodov, aby bol ekonomicky sebestačný, ako tak si nájsť nejaké zamestnanie. A ešte pozorovanejšie je, že invalidita z mladosti, to znamená, tam, kde sa vypočítava vtedy, keď ten človek ešte nebol zamestnaný, je len 256 eur. To je podobne, sú to mladí ľudia, ktorí sa chcú založiť rodinu, chcú samostatné bývanie a z tohoto sa naozaj nejak zmysluplne nedá. Mohla by som hovoriť ešte, aké počty osôb získava invalidný dôchodok, ale možno to už nie je až také zaujímavé. Ďakujem pekne. Ja by som chcela v prvom rade upozorniť na jeden fakt, akí ľudia sú zdravotne postihnutí v tých chránených dielňach pracujú. Tak ako už bolo povedané, sú častokrát ľudia, ktorí naozaj nie sú umiestniteľní na voľnom trhu práce a týmto pádom, že budeme nejakým spôsobom robiť reštrikcie v príspevkoch pre chránené dielne alebo chránené pracoviská, taktiež obmedzíme pracovné miesta pre týchto ľudí, ktorí naozaj sú veľmi ťažko zamestnateľní. Druhý dôležitý fakt je, že pokiaľ sa súčasná vláda vyhovára na financovanie chránených dielní, že teda je potrebné možno šetriť alebo nejakým spôsobom racionalizovať, tak chcem len upozorniť na to, že naozaj Slovenská republika neustále vykazuje nedostatočné čerpanie európskych fondov a práve služby zamestnanosti sú financované z Európskeho sociálneho fondu, ktorý naozaj čerpame možno okolo tretiny z celkových nákladov, ktoré dostávame. A ešte jeden fakt, a to je ten, že naozaj veľmi mizivé percento z uchádzačov o zamestnania alebo z nevýhodnených uchádzačov o zamestnanie tvoria naozaj ľudia so zdravotným postihnutím. To znamená, že ide o naozaj nepatrné množstvo alebo teda počet týchto ľudí. Ďakujem pekne. Ja by som chcela poznamenať, že ako asociácia, ktorá zastupujeme záujmy zdravotne postihnutých, sme veľmi proti tomu, aby sa obmedzoval prístup k zamestnaniu zdravotne postihnutých občanov, pretože pre nich to je životne dôležitá oblasť v rámci integrácie do normálneho života. My sme sa zúčastnili legislatívnych pripomínok k tomuto návrhu. Naše návrhy mali okolo 9 strán, kde sme protestovali proti mnohým novelám tohto zákona. Jednu z najdôležitejších považujeme prechod z obligatórnych na fakultatívne podmienky, to znamená slovičko úrad práce poskytne, sa mení na úrad práce môže poskytnúť. Toto je veľmi dôležitá zmena, ktorá bude mať za následok podľa našej skúsenosti a nášho hľadiska zánik mnohých chránených dielní a tým pádom vystúpenie občanov so zdravotným postihnutím z pracovného procesu a tým aj z normálneho aktívneho života. Nech sa páči, priestor pre novinárske otázky.
čo sa stane, keď ten zákon prejde v tejto podobe? Prakticky, čo sa stane podľa vás? To, čo sa stane, že do toho systému sa vniesie priestor na korupciu, že komisie tým, že budú môcť, ale nebudú musieť prideliť tie finančné prostriedky, keď sa splnia nejaké nároky, tak ako to bolo doteraz, tak vznikne priestor pre korupciu, že jedni dostanú, jedni nedostanú. A to, čo už bolo povedané, mnohé chránené dielne a mnohé chránené pracoviská zaniknú. A tým pádom títo ľudia, keďže nie sú zamestnateľní na tom voľnom trhu práce, tak zostanú doma a ich kvalita života sa rapidne zníži.